Kým skončí pondelok, prinášame vám ešte najnovšie televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Dnes v Kragujevci bola do skúšobnej prevádzky spustená továren Stellantis na výrobu elektromobilov a o 2 mesiace by sa malo začať s riadnou prevádzkou a sériovou výrobou týchto aut. Vyrábať sa tu bude model Fiat Grande Panda, hybridný aj elektrický typ, ktorý bude najprv distribuovaný na európsky trh a neskôr aj ďalej na Blízky východ a do Afriky. Pri slávnostnom spustení nových liniek bol prítomný aj prezident Alexander Vučić, ďalší štátni predstavitelia a predstavitelia spoločnosti Stellantis. Od jesene by Srbsko malo byť prvou krajinou na Balkáne, ktorá bude mať sériovú výrobu elektrických automobilov. Auto Fiat Grande Panda patrí do B segmentu, cena hybridného typu bude okolo 19 000 eur a cena elektrického typu okolo 25 000 eur. Podpredseda vlády a minister vnútra Ivica Dačič sa dnes zúčastnil na slávnostnej promócii účastníkov 44. triedy strediska základného policajného výcviku v Sriemskej Kamenici. Pri tej príležitosti vyhlásil, že bez silného vojska a polície by neexistoval ani silný štát. Všetkých nových účastníkov privítal a zaželal im, aby svedomito slúžili svojej krajine a aby sa starali o bezpečnosť občanov a ich majetku. Predsedníčka pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová sa dnes stretla s veľvyslancom Slovenskej republiky v Srbsku, s jeho eminenciou Michalom Pavúkom, s ktorým hovorila najmä o možnostiach posilnenia ekonomickej spolupráce a o doterajšej úspešnej spolupráci v oblasti kultúry. Shodli sa, že bilaterálne vzťahy sú na veľmi dobrej priateľskej úrovni s kvalitným politickým dialogom na všetkých úrovniach. Ako zverejnila Gojkovičová, celková hodnota výmeny tovaru medzi AP Vojvodinou a Slovenskou republikou od januára do mája tohto roku sa oproti vlaňajšku zvýšila o vyše 34% a Srbsko má záujem o dodatočné investície zo Slovenska, ktoré by boli vítané najmä v oblastiach, kde žije veľa obyvateľov slovenskej národnosti. Odzneli tu aj konkrétne návrhy, že by sa mala obnoviť lepšia spolupráca medzi Vojvodinou a Prešovským, Bratislavským aj Trnavským krajom, s ktorými má naša pokrajina podpísané dohody s cieľom posilniť regionálne vzťahy a zveľadiť ich. Na záver odznelo aj to, že výstava významnej umelkyne zo starej Pazovy Miry Brdkovej by sa v budúcnosti mohla konať aj na Slovensku. Rada Európskej únie schválila rozhodnutie o zrušení vízového režimu pre majiteľov srbských pasov z Kosova a Metochie, ktoré vydáva koordinačná správa Srbska. Ako sa uvádza v oznámení, Rada Európskej únie dnes schválila vyhlášku, ktorou sa určuje, že pre celý región Západného Balkánu platí rovnaký vízový režim, a to znamená, že sú zrušené víza pre majiteľov srbských pasov. Riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Peter Petkovič prizvukoval, že dnešné rozhodnutie Rady Európskej únie svedčí o tom, že sa Srbsko nevzdáva boja za práva svojho národa na Kosove a Srby z Kosova budú môcť cestovať bez víz, tak ako to sľúbil srbský prezident. Presne pred 57 rokmi, 22. júla, sa prvýkrát v éteri ozvalo Rádio Vojka. Bola to prvá lokálna rádiostanica v Srieme, ktorej zakladateľom bol učiteľ fyziky v škole vo Vojke Petar Radivojevič. Techniku na vysielanie si sami skonštruovali Branislav Bugarin, ktorý tu bol aj prvým novinárom, a zvukový technik Živko Indič Žega. Prvými rozhlasovými moderátorkami boli Anželka Mali, Smiľa Grujič Batinič a Jovanka Dragaš. Rádio Vojka sa neskôr pretvorilo do dnešnej RTV Stará Pazova, kde sa rozhlasový program vysiela na frekvencii 91,5 MHz. Vysiela sa v dvoch jazykoch, po srbsky a po slovensky, a pred 13 rokmi bol do praxe spustený aj televízny program. Dnes je RTV Stará Pazova aktívna aj na internete, môžete ju sledovať na www.rtvstarapazova.rs, na YouTube kanály, ale aj na Instagrame či Facebooku. V rámci programu sú občania informovaní najmä o udalostiach v staropazovskej obci z oblasti politiky, spoločnosti, kultúry, športu, zábavy a podobne.
Počas dvoch víkendových dní sa v Novej Pazove konal štvrtý ročník festivalu remeselného piva, kde sa stretlo 14 vystavovateľov a početní hostia a návštevníci. Organizátormi podujatia bola turistická organizácia a obec Stará Pazova, pričom program oficiálne otvoril predseda obce Stará Pazova George Radinovič. V ponuke bolo vyše 60 druhov pív, ale aj rôzne jedlá a okrem žalúdka sa prítomní mohli dosýta nasýtiť aj hudobnej zábavy, živé vystúpenia viacerých žánrov. Kto prišiel, výborne sa zabavil a bol to vhodný a príjemný program na horúce letné dni. Počas víkendu vo Vojke sa slávnostne zaznamenala aj tzv. Partizánska oslava s názvom Vojačke partizánske vatre a je venovaná hrdinom, ktorí smelo bojovali v druhej svetovej vojne proti fašizmu. Tohto roku si pripomenuli 83 rokov od smrti mnohých smelých bojovníkov. V rámci programu predstavitelia miestnej organizácie Subnor, obecnej organizácie a miestneho spoločenstva Vojka, ako aj za prítomnosti delegácie zo Subnoru z Vojvodiny a pokrajinského a obecného SPS-u položili vence na pamätník. V mene obce Stará Pazova veniec položila predsedníčka miestneho spoločenstva Vojka Jelena Indičová. Prihovorili sa viacerí vysokí predstavitelia Subnoru a vyzdvihli význam spomienky na hrdinov, ktorí svoje životy položili za slobodu a mier, a odznelo aj to, že je veľmi dôležité zachovávať všetky tieto hodnoty aj pre budúce generácie. Mená asi 300 Vojčanov, ktorí prišli o život počas vojny, sú vytesané do pamätníka v centre Vojky. Jeden pamätník sa nachádza aj na starej železničnej stanici a ďalší na cintoríne, ktorý je venovaný trom spolubojovníkom Janka Čmelíka. Pri kladení vencov odzneli aj verše z úst niektorých poetov. Srbský tenista Novak Djokovič si udržal druhé miesto na najnovšom ATP zozname, ktorý bol zverejnený dnes. Na prvom mieste je aj naďalej Talian Jannik Sinner. Talian na prvom mieste má na svojom konte 9570 bodov a druhý Djokovič má 8460 bodov. Na treťom mieste sa nachádza Španiel Carlos Alcaraz a má 8130 bodov. Ostatní srbskí tenisti Miomir Kecmanovič spadol o 5 miest nižšie a Dušan Lajovič si polepšil o 2 miesta vyššie. Kecmanovič je aktuálne na 52. a Lajovič na 53. priečke medzi najlepšími tenistami sveta. Jazdický klub Sremac z Vojky v sobotu na svojom teréne organizoval v poradí štvrtý ročník tzv. Fiakeriády, ktorá sa stala už neoddeliteľnou súčasťou tradičnej partizánskej oslavy. Pre milovníkov koní tu bol pripravený zaujímavý dynamický program. Stretlo sa tu okolo 70 účastníkov, ktorí viedli dvoj alebo štvor záprahy, dokonca aj súťažili a prišli nielen zo staropazovskej obce, ale aj zo širšieho okolia. Okrem súťaží bola na programe aj prehliadka kočov a memoriál Jovan Indič, venovaný pamiatke na Vojčana, milovníka koní. Organizátorom podujatia bol jazdecký klub Vojka, ktorý je s účasťou spokojný, ako aj s počtom, tak aj so zastúpením všetkých generácií. Počas víkendu sa pri obchodnom stredisku BIK konal športový program pre deti, tentoraz s témou alpinizmus. Deti sa mohli do aktivít zapojiť úplne zdarma, postarali sa o nich animátori a ako úlohu dostali zvládnutie základov lezenia po stene, ďalej museli prekonávať poligon s prekážkami, boli tu aj cvičenia na rozvoj rovnováhy, presnosti, sily a podobne. Asi najviac deti zaujala veľká nafukovacia stena. Ďalší víkend 27. júla sa od 20. hodiny do 23. večer bude pri BIGu organizovať tanečný maratón s 10 druhmi tanca. Ďalší deň 28. júli je rezervovaný pre milovníkov aut, konať sa totiž bude Speed Hunt Auto Show. Zajtra podobne ako dnes bude polooblačno s dennými teplotami od 21 po maximálnych 32 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne zo západu a severozápadu. No a po počasí ešte pravidelná meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Magdaléna, zajtra Olga Olina. Toľko z dnešných správ. Ďakujeme, že ste nás sledovali až do tejto chvíle. A dovidenia zajtra.